Miestne akčné skupiny Dudváh a Stará Čierna Voda združujú dovedna 18 obcí, ktoré sú katastrálne prepojené a nachádzajú sa v Podunajskej nížine v Trnavskom samosprávnom kraji na území okresov Galanta a Dunajská Streda. Regióny sú zaujímavé svojím spoločným kultúrnym, historickým a prírodným potenciálom, ako sú kostoly, kaštiele, kúrie, vodné mlyny a podobne. Veľké možnosti agroturistiky ponúkajú rieky Váh, Malý Dunaj alebo Čierna Voda, chránené parky, termálne kúpaliská či vodná turistika. Zámerom tohto projektu je propagácia kultúrnych pamiatok na územiach Mas Dudváh a Mas Stará Čierna Voda a rozvinutie vidieckého cestovného ruchu. Svoju cestu regiónom začneme v obci Matúškovo, známe už v popise diakovského chotára z roku 1138. Skoré osídlenie tohto územia človekom dokazuje cintorín s ľudskými kostiami z doby bronzovej, odkrytý v 50. rokoch 20. storočia. Z hrobov boli vyzdvihnuté svojrázne remeselnícke výrobky z doby bronzovej. Stopy po osídlení v stredoveku potvrdzujú staroslovanské popolnicové hroby a vecné nálezy pochádzajúce z 10. storočia. Obec bola v roku 1971 bez súhlasu občanov administratívne pričlenená ku Galante a až koncom roku 1990 získala späť svoju samostatnosť. V Matúškove sa nachádza nádherný rímskokatolícky kostol vybudovaný v barokovo-klasicistickom slohu. Bol postavený koncom 18. storočia a zväčšený v roku 1910. Nachádza sa v ňom oltárna maľba Narodenie Panny Márie, ktorú namaľoval Tan Mór v roku 1871. Kostol je jednoloďová stavba so svätyňou s oblým uzáverom, so vstavanou vežou a fasádou členenou lizénami a je prirodzenou dominantou obce, ktorú nájdete neďaleko Galanty a ktorá ponúka množstvo ďalších zaujímavostí. Napríklad Dom ľudového bývania. Ide o pamiatkovo chránený dobový sedliacky dom na Hlavnej ulici z roku 1847. Sprístupnený verejnosti bol v polovici 80. rokov minulého storočia. Národopisná expozícia predstavuje spôsob ľudového bývania pôvodného obyvateľstva obce na prelome 19. a 20. storočia. Steny rodinného domu sú postavené z nepálených tehál, sú omietnuté vápennou omietkou, natreté bielým vápnom. Konštrukcia krovu je nožnicovo-slamenná a strešná krytina je trstinová. V roku 1984 budovu zreštauroval okresný úrad na ochranu pamiatok a v jej obytných miestnostiach zriadil múzeum. Expozícia je súčasťou Vlastivedného múzea v Galante. Z Matúškova povedie naša cesta regiónom do neďalekej obce, o ktorej sa objavuje prvá písomná zmienka už v Zoborskej listine z roku 1113. Najstarší otlačok obecnej pečate je z roku 1704. Novšia pečať je z konca 18. storočia a zobrazuje lemeš a čerieslo a z pravej strany halúsku topoľa, od ktorej sa odvodzuje názov obce Topoľnica. V centre tejto malebnej obce sa nachádza kostol, postavený v druhej polovici 18. storočia na staršom základe. Ide o jednoloďový priestor s novým, segmentovo zakončeným presbytériom, krytým valenou klenbou. Fasády objektu sú členené lizénami a polkruhovo zakončenými oknami, hlavná uličná fasáda je ukončená murovaným štítom. Vstupný portál má ušnicové prelamované ostenie a bohato riešenú supraportu. Veža kostola je členená zvukovými otvormi a zakončená ihlanovou strechou. K obci Topoľnica patrí aj osada Pálovce, ktorá bola súčasťou šintavského panstva. Osada do roku 1955 patrila k Matúškovu. Kajal. Prvá písomná zmienka o tejto obci s bohatou históriou je z roku 1297. Kajal, ťažko skúšaný vojnami a prírodnými katastrofami, je dnes malebnou obcou s čulým kultúrno-spoločenským životom. Pri návšteve tejto obce určite nevynechajte rímskokatolícky kostol, ktorý bol postavený v 16. storočí v pôvodne renesančnom štýle. Koncom 19. storočia bol poprvý raz zrekonštruovaný a prestavaný do súčasnej podoby. Na tento chrám s nádhernou vnútornou výzdobou sú právom hrdí všetci obyvatelia Kajala.
Ďalej sa v obci nachádza evanjelický kostol, ktorý bol postavený v roku 1898 v neogotickom štýle a túto podobu si zachoval dodnes. Pôvodný oltár je vyhotovený v pseudoklasicistickom štýle s obrazom Krista v Getsemanskej záhrade. Kazateľnica je secesná a pochádza z roku 1914. Veľkou rekonštrukciou prešiel tento nádherný chrám v rokoch 1995 až 98. Ak sa z obce Kajal vydáte na sever pozdĺž známej vodnej nádrže Kráľová, dorazíte do Váhoviec, o ktorých sa objavujú prvé zmienky už v roku 1259. Váhovce patrili ostrihomskému arcibiskupstvu v správe panstva Trnava. Obyvatelia sa zaoberali poľnohospodárstvom a prevádzkovaním vodných mlynov na Váhu. Dnes patria Váhovce k ďalšej zaujímavej zastávke na našej trase a pri ich návšteve určite nevynechajte rímskokatolícky kostol svätého Mikuláša. Kostol dal postaviť Jozef Baťány v roku 1788. Bol postavený v štýle neskorého baroka a považoval sa vo vtedajšom období za modernú stavbu. Jednoloďový pozdĺžný priestor má svätyňu s rovným uzáverom, zaklenutý je českou plackou. V tomto kostole bol oltár vysvetený svätému biskupovi Mikulášovi. V 19. storočí pribudli 2 oltáre a previedla sa rekonštrukcia kostola. Hlavný oltár je klasicistický s obrazom svätého Mikuláša, bočný oltár svätej Trojice a Krista na hore Olivovej. Kazateľnica je klasicistická s reliéfom Kristovej hlavy a zdobená festónmi z čias stavby kostola. Po Váhovciach zamierime do Dolnej Stredy, obce, ktorej história siaha podľa archeologických nálezov do obdobia pred našim letopočtom, čoho dôkazom je jej soška tzv. Venuša z Dolnej Stredy. Vznik a rozvoj Dolnej Stredy spolu so susednou Sereďou určovala významná poloha križovatky 2 historických ciest. Jedna smerovala západo-východne z Moravy cez Trnavu a Šintavu do Ostrihomu a druhá viedla severojužným smerom údolia Váhu. Zložitá história obce dostala výraznú ranu v roku 1312, keď vojská Matúša Čáka z Trenčína obec zničili a vypálili. V roku 1553 sa obec opätovne spomína ako novovybudovaná, pravdepodobne po ničivých tureckých nájazdoch. Približne o 2 storočia neskôr bol na území Dolnej Stredy postavený aj kostol v barokovo-klasicistickom slohu na mieste staršieho kostola zo 14. storočia. Je to jednoloďová pozdĺžná stavba s oválnym presbytériom a so vstavanou vežou zakončenou zvonovitou príľbou. Faru dal v roku 1756 postaviť ostrihomský arcibiskup. Z Dolnej Stredy zamierime opäť na juh, do obce s krátkym názvom, ale bohatou históriou, do obce Gáň. Prvá písomná zmienka o tejto obci sa zachovala už v Zoborskej listine z roku 1113, ktorá patrí k najstarším písomnostiam uchovávaným na území Slovenska. Pri návšteve určite nevynechajte kostolík svätej Rodiny, postavený niekedy v priebehu 12. storočia. Z južnej strany k nemu neskôr pristávali sakristiu. Reformácia a neustále boje v priebehu 17. storočia sa odrazili aj na stave kostolíka, ktorý sa v roku 1694 spomína ako spustnutý a opustený. Neskôr prešiel barokovou rekonštrukciou, ktorá však do značnej miery zachovala jeho pôvodný románsky vzhľad. Vonkajšie fasády kostolíka sú zdobené v slovenských podmienkách netradičnými slepými arkádami. Na východnej strane apsidy sa zachovalo pôvodné románske okno, ktoré v interiéri zakrýva oltár. Na severnej a južnej stene apsidy sú oproti sebe okná kruhového tvaru, to južné je dnes zamurované kvôli pristavanej sakristii, v interiéri je však stále viditeľné. Kostolík je v interiéri väčší ako pri bežnom pohľade zvonku, hlavne kvôli navýšeniu úrovne terénu v okolí. Ďalšou zaujímavosťou v obci Gáň je renesančný objekt zo začiatku 17. storočia zväčšený o arkádu a prístavbu v 18. storočí. Ide o zemiansku kúriu zmodernizovanú a upravenú v 20. storočí. Budova je so zvýšeným prízemím s pôdorysom tvaru L. Vo dvorovej časti sa nachádza pôvodná arkáda so segmentovými oblúkmi, krytá pruskými klenbami. Vitajte vo Veľkej Mači. Obec sa poprvýkrát spomína v listine z 10. augusta 1326 pod názvom Machet.
Od roku 1642 bola obec majetkom rodiny Esterházyovcov. Obyvatelia obce sa zaoberali prevažne poľnohospodárstvom, no neskôr nastal aj rozvoj remesiel. Veľká Mača je známa svojim pôvodným kostolíkom zo 16. storočia, ktorý bol súčasťou farnosti, ku ktorej patrili aj filiálky Abraham a Gest, dnešné Hosté. Nový kostol postavili v roku 1783 v klasicistickom slohu s barokovými prvkami. V 80. rokoch 18. storočia ho zväčšili o priečnú loď. Nad krížením priečnej lode je kupola a v lodi sú pruské klenby. Bohato je riešený organový chór so segmentovou arkádou. Hlavný oltár je klasicistický z druhej polovice 18. storočia so stĺpovou architektúrou. V strede je obraz svätého Jána Krstiteľa, po stranách sú sochy svätej Alžbety a Terézie. Pozoruhodné sú aj krstiteľnice. Zachovala sa pôvodná stredoveká kamenná, ale aj novšia z červeného mramoru. V bočných lodiach stoja dva oltáre, oltár Panny Márie Kráľovnej svätého Ruženca a oltár svätého Kríža. V 20. storočí pribudol oltár Sedembolestnej Panny Márie a na dvore Lurdská jaskyňa. K posledným úpravám došlo v 90. rokoch 20. storočia, pribudla aj nová spovednica a obradový stôl. Priamo pred kostolom sa nachádza ďalšia významná sakrálna pamiatka, socha svätého Jána Nepomuckého, vytesaná v barokovom slohu a umiestnená na kamennom stĺpe. Dobrou voľbou vo Veľkej Mači je návšteva múzea pri obecnom úrade. Patrí medzi prvé vysunuté expozície Vlastivedného múzea v Galante. Výstava je tematicky rozdelená do 3 častí. Najpočetnejšie sú exponáty, ktoré reprezentujú vývoj osídlenia vo Veľkej Mači a širšieho okolia. Sú vystavené predovšetkým archeologické artefakty. Nálezy pochádzajú hlavne zo známej archeologickej lokality Mačianske Vršky, odkiaľ pochádzajú aj najstaršie nálezy od strednej doby kamennej až po stredovek. Prvá písomná zmienka o obci, ktorú teraz navštívime, sa datuje do roku 1326. Pod menom Machet bola spomínaná už na krajinskom palatinskom zhromaždení v roku 1412. Zaujímavou etapou v histórii Malej Mače je rok 1986, kedy sa Sládkovičovo a Malá Mača zlúčili pod spoločným názvom Sládkovičovo, aby sa o pár rokov neskôr v roku 2002 stala Malá Mača opäť samostatnou obcou. Nachádza sa v nej pôvodne neskoro románsky kostol z polovice 13. storočia s renesančnou prístavbou zo 17. storočia a barokovými úpravami z roku 1727. Ide o jednoloďový tehlový kostolík s pravouhlým presbytériom a masívnou vežou na západnej fasáde. Kostol je ohradený renesančným múrom a je situovaný za obcov na miernej vyvýšenine. V okolí areálu rímskokatolíckeho kostola svätej Margity sa nachádzajú ďalšie architektonické, urbanistické a krajinárske hodnoty celého areálu a jeho územia. Napríklad drevená zvonica, evidovaná ako chránená kultúrna pamiatka. Vybudovaná bola podľa posledných výskumov v 18. storočí a je situovaná v centrálnej časti obce na malom, zatrávnenom priestranstve. Jej dispozícia je približne štvorcová. Spodnú časť tvorí zvislé debnenie, v ktorom sa nachádzajú jednoduché drevené vstupné dvere. Zvonica má 3 zvony. Svätý Marek s priemerom 60 cm z roku 1798, Svätý Jozef s priemerom 30 cm z roku 1927 a Panna Mária s priemerom 50 cm z roku 1924. Z Malej Mače sa opäť presunieme južnejšie, do obce Košúty. Prvá písomná zmienka je z roku 1138 v kráľovskej listine Vojtecha II. Košúty počas tureckých nájazdov veľa vytrpeli a boli viackrát vyrabované a zničené. Nanovo osídlené sa časťou stali majetkom Esterházyovcov. Veľký význam mal rok 1867, keď bol založený cukrovár, ktorý zaviedol najmodernejšie spôsoby pestovania poľnohospodárskych plodín, hlavne cukrovej repy. Neoklasicistický kaštiel v Košútoch dal v roku 1896 postaviť Julius Abrahamfi. Ide o pôvodne obdĺžnikovú dvojpodlažnú blokovú stavbu s valbovou strechou. Dvorová 5-osová fasáda má stredný plytký trojosový rizalit. Prízemie budovy člení pásová rustika a bosované okná. Na poschodí sú medziokenné výplne z režného muriva.
Ďalšou zaujímavou stavbou je mauzóleum rodiny Feketeovcov a Kišovcov. Ide o väčšiu neoklasicistickú stavbu z roku 1885, ktorej hlavná fasáda je zakončená trojuholníkovým tympanónom, na ktorom je reliéf erbu zemianskej rodiny Kišovcov. Menšia neogotická stavba obdĺžnikového pôdorysu s polygonálnym uzáverom bola postavená v roku 1903 barónkou Michaelou Feketeovou. Steny budovy podopiera rad oporných pilierov a hlavná fasáda, pred vchodom ktorej je menšia terasa, je taktiež zakončená trojuholníkovým tympanónom s reliéfom rodu Feketeovcov. Priamo na námestí obce bol za podpory biskupa Michala Feketeho postavený neorománsky rímskokatolícky kostol svätého Floriána. Z obdobia okolo roku 1900 sa zachoval obraz svätého Floriána i klasicistická krstiteľnica, nad ktorou je socha Piety. V kostole sa nachádzajú aj ďalšie, novšie sochy, na chóre je plastika svätej Terézie a svätého Imricha a zo začiatku 20. storočia nájdete 14 obrazov zastavení krížovej cesty. Kostol bol dvakrát rekonštruovaný, posledná oprava fasády a veže je z roku 2001. Cestou ďalej na juh prídeme do obce Čierny Brod, ktorú poprvý raz spomína listina z roku 1223 ako Kusout. V roku 1297 sa uvádza v podobe Vikelet Kosot ako kráľovský majetok patriaci Bratislavskému hradu. Významnou kultúrnou pamiatkou v Čiernom Brode je rímskokatolícky kostol Narodenia Panny Márie, pôvodne tehlový románsky kostol, ktorý bol rozšírený a upravený v druhej polovici 16. storočia. V roku 1915 vyhorel. V 70. rokoch 20. storočia bola obnovená hmota jednolodia s polygonálnym záverom svätyne z neomietnutého tehlového muriva. V priestoroch sa nachádza aj vzácny súbor barokových a empírových náhrobníkov. Priľahlá zvonica bola postavená v 18. storočí. Ide o jednoduchú drevenú konštrukciu s dvomi zvonmi, ukončenú valbovou striežkou. Čierny Brod ponúka aj návštevu kaplnky svätej Anny, nazývanej aj Turzovskou. Ide o rannobarokovú stavbu zo 17. storočia. Kedysi tvorila súčasť pavského sídla, z ktorého zostalo len niekoľko múrov, základy a pivničné priestory. Pred starou kaplnkou je prícestný kríž v klasicistickom štýle z roku 1782. Až do roku 1911, čiže do vysvetenia nového kostola svätej Anny, sa tu konali bohoslužby. Kostol svätej Anny je postavený v neogotickom štýle a ide o monumentálnu jednoloďovú stavbu s polygonálnym uzáverom a pseudogotickou fasádou. Svätyňa je zaklenutá náznakom hviezdicovej klenby, v lodi sa nachádzajú 3 polia pseudogotickej krížovej klenby. Z Čierneho Brodu je to iba naskok do Mostovej. Prvá zmienka o nej je z roku 1245 a obec bola pôvodne majetkom Bratislavského hradu. Na začiatku 14. storočia sa Mostová stala majetkom Matúša Čáka a neskôr sa obec spomína ako majetok hradného panstva Šintava. V roku 1624 prešiel vtedajší Kurt, dnešná Mostová, do majetku Esterháziovcov sídliacich v Galante. Najvýznamnejšou pamiatkou obce, prvýkrát spomínanou už v roku 1396, je rímskokatolícky kostol Povýšenia svätého Kríža. Bol však v polovici 18. storočia zbúraný. Na jeho mieste bol následne postavený neskoro barokový kostol na základe projektov staviteľa Jakuba Fellnera. Je to monumentálna jednoloďová stavba s oblým uzáverom svätyne, pristavanou sakristiou a do štýlového priečelia vstavanou vežou. Nástenné maľby v kostole sú dielom známeho maliara Edmunda Massániho. Veľmi významnú úlohu zohráva organový chór na západnej strane lode bez podpor. Orgán pochádza z 19. storočia a je dodnes funkčný. Priamo pred kostolom sa nachádza kamenné súsošie Kalvárie. Bolo postavené v roku 1760 v barokovo-klasicistickom slohu. Autorom súsošia je Juraj Alt, ktorý ho postavil na pamiatku tunajšej morovej epidémie. V Mostovej sa nachádza aj tzv. Evanjelická modlitebňa, pôvodne dom rodiny Hegedýšovcov, ktorí tu prevádzkovali krčmu a mesiarstvo. Po prisťahovaní Slovákov z Dolnej Zeme bol tento dom v 50. rokoch 20. storočia upravený pre potreby evanjelického cirkevného zboru.
Ďalšou zastávkou na našej ceste je obec Čierna Voda, doložená v zoborskej listine z roku 1113 ako obec Nek. Čierna Voda začiatkom 14. storočia patrila k panstvu Matúša Čáka, neskôr bola poddanskou dedinou Šintavského panstva a po roku 1817 Ceklínskeho panstva. Jednou zo zaujímavých pamiatok v katastri obce Čierna Voda je neskoro baroková kaplnka z roku 1782. Ide o menšiu obdĺžnikovú stavbu s polkruhovým uzáverom a valenou klenbou. Vo vnútri je baroková socha svätého Jána Nepomuckého z polovice 18. storočia. Pri návšteve Čiernej Vody určite nezabudnite navštíviť rímskokatolícky kostol Panny Márie Kráľovnej svätého Ruženca. Stavba pochádza zo začiatku 20. storočia. Kostol je jednoloďový s vežou a polygonálnym uzáverom a do jeho architektonického riešenia sa premietajú klasicistické tradície vidieckého charakteru. V kostole sa nachádza niekoľko sôch z predošlého kostolíka, socha Imakuláty a socha Krista zo súsošia Najsvätejšej Trojice. Cestou z Čiernej Vody smerom na juh sa dostaneme do obce Vozokany. Prvá písomná zmienka o tejto obci je až z roku 1297, keď už obec bola známou lokalitou. Uvedený rok teda rozhodne nie je rokom založenia. Názov obce pochádza z rodového názvu Vezeken. Toto slovo pravdepodobne pochádza z turečtiny a znamená malá ozdoba. O najstarších dejinách obce vieme pomerne málo. Už začiatkom 15. storočia patrila Šintavskému hradu a v polovici 16. storočia sa dostala do rúk Turzovcov. K výraznej zmene došlo, keď obec získali Esterházyovci, ktorí podporovali miestne hospodárenie rôznymi úľavami. Dominantou obce je barokový rímskokatolícky kostol Navštívenia Panny Márie, ktorý bol postavený v roku 1718 ako väčšia kaplnka za podpory vtedajšieho zemepána grófa Františka Esterházyho a zemana Jána Urbána. Vo veži kostola sú zavesené dva zvony, väčší na slávu Boha z roku 1922 a menší s reliéfom Panny Márie z roku 1925. Pod kostolom je dnes už neprístupná krypta, ktorú dal v roku 1718 postaviť Ján Burián. Kostol bol zrekonštruovaný v roku 2006. Pri návšteve Vozokan určite neprehliadnite prícestnú polychromovanú kamennú sochu svätca Jána Nepomuckého z roku 1809, osadenú na štvorbokom podstavci s jednoduchou vyloženou rímsou. Socha je ohradená 8 murovanými stĺpikmi s reťazami a je chránená jednoduchou oblúkovou plechovou striežkou. Ďalšou našou zastávkou je obec, ktorá vznikla na rozhraní 15. a 16. storočia. Tomášikovo. Podľa pôvodných pomerov, ale aj podľa niektorých zachovaných priezvisk je pravdepodobné, že v prvej osade žili rybári, lovci rakov a poľovníci. V súlade s miestnou ľudovou tradíciou sa predpokladá, že obec dostala meno podľa priezviska prvého tunajšieho rybára Táloša. V Tomášikove nájdeme rímskokatolícky kostol Najsvätejšej Trojice, ktorý bol postavený na prelome 18. a 19. storočia. Ide o jednoloďovú stavbu so segmentovým uzáverom a s vežou vstavanou do štítovej fasády. Klasicistická fasáda kostola je členená lizénovými rámami. Interiér je bohato zdobený a vo veľmi zachovalom stave. V roku 1760 dal v Tomášikove gróf František Esterházy postaviť barokovo-klasicistický kaštieľ, v ktorom roku 1763 Mária Terézia založila prvý štátny sirotinec v Uhorsku. Priľahlý park púta nielen svojou rozlohou, ale aj romantickými zákutiami a nevšednou atmosférou. Na úseku Malého Dunaja pri Tomášikove stálo začiatkom 20. storočia 11 kolových mlynov. Z nich jediný zachovaný je pobrežný kolový mlyn, ktorý postavil Ján Matica. Budova sa zachovala v pôvodnom stave bez rušivých zásahov do konštrukcie a s uceleným mlynským zariadením. Mlynica je postavená na drevených koloch, pilótach z agátového dreva. Má sedlovú strechu s krokvovou hambálkovou konštrukciou, ktorá je krytá šindľom.
Hnaciu sústavu tvorí obrovské lopatkové vodné koleso ponorené do prúdu rieky. Hriadeľ kolesa leží na vnútorných a vonkajších mohutných hradách. Prevodovú sústavu mlynského zariadenia tvorí hlavné ozubené koleso, na ktoré sú naviazané ďalšie ozubené kolesá a kolesá spojené kožennými remenicami. Dodnes funkčný vodný mlyn je ukážkou kvalitnej remeselnej práce našich predkov a predstavuje jedinečnú turistickú atrakciu v katastri obce. Pri návšteve miestneho cintorína si môžete všimnúť tzv. Lurdskú jaskyňu postavenú v roku 1901. V tejto malej jaskyni z neopracovaných kameňov sa nachádza socha Lurdskej Panny Márie a priestor pred jaskyňou je ohraničený ozdobnou kovovou mrežou. Najjužnejšie ležiacou obcou na našej ceste je Jahodná. Prvá písomná zmienka o jej existencii pochádza z roku 1552. Začiatkom 17. storočia bola obec majetkom vdovy po Michalovi Turzovi. V roku 1640 sa dostala do vlastníctva Esterházyovcov. Pravdepodobne v tejto dobe sa osada začala rozširovať z pôvodne pravého brehu Malého Dunaja aj na ľavý breh, pretože kaštiel panstva stál v susednej obci v Tomášikove. V Jahodnej sa nachádza rímskokatolícky kostol svätého Petra a Pavla, pôvodne barokovo-klasicistický, po druhej svetovej vojne s upravenou fasádou. Ide o jednoloďovú stavbu s pruskými klenbami a s presbytériom s polkruhovým uzáverom. Na obidvoch bočných plochách priečelia sú výklenky s neskoro barokovými sochami. Za povšimnutie stojí oltár piety s kamennou polychromovanou, ľudovo poňatou plastikou z druhej polovice 18. storočia. Kaplnka svätého Jána Nepomuckého je ďalšou kultúrno-historickou pamiatkou, ktorú v obci Jahodná nájdete. Pôvod kaplnky je neznámy. Pôvodná neskorobaroková socha svätého Jána Nepomuckého bola v roku 1991 odsudzená. V roku 1994 bola nahradená drevenou sochou od sochára Juraja Lipčejho. Na území dnešného Kráľovho Brodu jestvovala v stredoveku obec Svätý Michal, ktorá bola na rozhraní 15. a 16. storočia zničená a opustená. Nové osídlenie svoj názov Kráľov Brod dostalo podľa tamojšieho brodu na Čiernej vode. Obec sa v priebehu 18. storočia úplne osamostatnila, o čom svedčí aj najstaršia pečať obce, ktorá je v kruhopise označená rokom 1787. V Kráľovom Brode poteší oko turistu baroková prícestná socha svätého Michala, postavená v polovici 18. storočia. Je umiestnená na vysokom toskánskom stĺpe, ukončenom profilovanou hlavicou. Archaniel Michal, zobrazený ako mladý muž so zloženými krídlami, stojí na diablovi v podobe jaštera. Stĺp so sochou svätého Michala bol z pôvodného miesta premiestnený do areálu dnes už zbúranej rímskokatolíckej fary. Rímskokatolícky kostol svätého Imricha bol postavený v rokoch 1834 až 36 v klasicistickom slohu. V tejto podobe sa zachoval dodnes, bol iba viackrát obnovený, naposledy v rokoch 2003 až 2005. Je to jednoloďová stavba s rovným uzáverom, pristavanou sakristiou a do štítového priečelia vstavanou vežou. Pôvodný hlavný oltár z roku 1836 bol nahradený novým pseudogotickým hlavným oltárom svätého Imricha. Vo veži sú zavesené 4 zvony, veľký zasvetený svätému Imrichovi, stredný blahoslavenej Panny Márie a menší zvon je zasvetený božskému srdcu Ježišovmu. Zvon umieráčik je zasvetený Panne Márii. Z Kráľovho Brodu sa vydáme opäť na sever do obce Dolné Saliby. Prvá písomná zmienka o tejto obci pochádza z roku 1217. Vtedy bola typickou usadlosťou v severnej časti Podunajskej nížiny. Zaujímavosťou je, že rieka Dudváh, ktorá stáročia tiekla kľukato cez celú dedinu, musela byť v 70. rokoch minulého storočia odklonená do nového koryta okolo dediny, hlavne z dôvodu znečistenia komunálnymi a priemyselnými odpadmi. Dolné Saliby sú hrdé na krásny evanjelický kostol, ktorý bol postavený v rokoch 1874 až 78 namiesto pôvodného dreveného kostolíka. Do dnešnej podoby bol prestavaný koncom 19. storočia. Veľkou prednosťou kostola je dobrá svetelnosť, ktorú sprostredkúvajú okná v 2 radoch. Skutočnou pýchou tohto kostola je historický, ale dodnes funkčný orgán, postavený na jeseň roku 1878.
Dodnes ho umelci zo Slovenska i zahraničia využívajú ako hudobný nástroj jedinečného charakteristického zvuku. Katolícky kostol, ktorý sa v Dolných Salibách nachádza, bol postavený v roku 1875. Je to secesná stavba s pseudorománskymi prvkami. Loď je zaklenutá pruskými klenbami, fasádu členia iba okná, reštaurovaná väža má nárožné pilastre. Obrazy a väčšina výzdoby pochádza z druhej polovice 19. storočia. Svoju púť regiónom zakončíme v obci Horné Saliby, ktoré boli osídlené už v neolite, v období lendelskej kultúry. Po páde Veľkomoravskej ríše v 10. storočí osídlili toto územie Maďari. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1158. V roku 1523 dostala výsadnú listinu, ale mestom sa Saliby nikdy nestali. V 16. storočí patrila obec Turzovcom a Bátoriovcom. V 17. storočí sa ako súčasť šintavského panstva dostáva do rúk Esterháziovcov. Prirodzenou dominantou Horných Salíb je rímskokatolícky kostol svätého Vavrinca Diakona, ktorý stojí na základoch starého chrámu. Murovaný kostol svätého Vavrinca sa spomína v 16. storočí. V 17. storočí viackrát zmenil majiteľa, patril protestantom a po šopronskom sneme prešiel do majetku katolíkov. Kostol bol slabo udržiavaný, malý, poškodili ho aj revolučné udalosti stavovských povstaní a preto ho v roku 1770 zbúrali. Na jeho mieste dal postaviť František Esterházy v roku 1778 dnešný kostol. V roku 1823 kostol vyhorel. Kostol je jednoloďová stavba so segmentovo zakončenou svätyňou. Z volutového štítu vyrastá väža s pristavanou sakristiou. Svätyňa je zaklenutá konchou a pruskou klenbou, ktorá sa opakuje aj v lodi. Interiér kostola má barokový hlavný oltár s obrazom svätého Vavrinca. Klasicistické sú bočný oltár, kazateľnica a krstiteľnica. Interiér kostola zdobia stropné maľby z roku 1970 od miestneho maliara. V Horných Salibách sa nachádza aj evanjelický kostol, postavený v roku 1856 na mieste bývalého tolerančného chrámu. Klasicistický oltár s kazateľnicou z roku 1859 má ústredný obraz Krista v Getsemanskej záhrade z roku 1859 od bratislavského maliara Michala Amajera. Kostolný orgán pochádza z druhej polovice 19. storočia. Končí sa obrazová púť po stopách spoločného kultúrneho bohatstva v srdci Podunajskej nížiny. Spoznajte tento nádherný región a preskúmajte jeho turistické možnosti. Srdečne vás pozýva MAS Dudvách a MAS Stará Čierna Voda.